Ešte raz pekné dobré ráno. V týchto dňoch, mesiaci, apríl sme hovorili o evangelizácii, hovorili sme o evangeliu, čo je naše posolstvo. Hovorili sme o tom, čo je posolstvo kresťanstva. A dnes by sme sa chceli pozrieť ešte na jeden príbeh toho, ako svoje posolstvo odovzdáva Pavela Poštola. Ale poďme po poriadku. Hovorí sa príbeh dvoch mužov, Sherlocka Holmesa a doktora Watsona. Asi ich poznáte. Doktor Watson rozpráva všetky tie príbehy v kojľavkách, samozrejme. Sherlockovi Holmesovi. A títo dvaja muži sa rozhodli, že pôjdu spolu kempovať. A tak jeden víkend, asi bol 1. maj a tiež mali voľno. Takže sa rozhodli, že pôjdu kempovať a tak boli večer hore, pozerali sa na krásnu prírodu. Veľa sa rozprávali o všetkých tých spoločných témach až nakoniec si rozložili svoj stan a išli, išli spať po dobrej, dobrej kempovej večeri zrazu, niekde uprostred noci, možno už bolo nad ránom, každopádne ešte bola tma, s obrovským šokom Sherlock Holmes zobúdza doktora Watsona a hovorí mu, hovorí mu doktor Watson, čo vidíš? A doktor Watson celý ospalý, otvorí svoje oči a hovorí, vidím milióny a milióny hviezd. A Sherlock Holmes sa ho pýta, a čo ti to hovorí, doktor Watson? A doktor Watson odpovedá, z astronomického hľadiska, mi to hovorí, že sú milióny galaxií a potenciálne miliardy hviezd. Z chronologického hľadiska mi to hovorí, že je asi 3.45 ráno. Z meteorologického aspektu mi to hovorí, že zajtra asi budeme mať pekný deň. Z teologického hľadiska mi to hovorí, že Boh je veľký a predsa sa stará o nás malých, jednoduchých ľudí. A tak sa obratí na pána Holmesa a hovorí, a pán Holmes, čo to hovorí tebe? A on hovorí, pozrie sa na neho a hovorí, Watson, ty ignorant, niekto nám ukradol stan. Niekedy pre bezprostrednú vec, ktorú hľadáme nad svojou hlavou, nevidíme veľký obraz. Nevidíme tie veľké veci, ktoré sú nad nami. William Durant, známy americký spisovateľ, kladie otázku, ktorá ostala jeho životným posolstvom a znovu a znovu si ľudia kladú túto otázku, kážu o nej teológovia, špekulujú o nej filozofovia a tá otázka znie. On to takto formuluje. Najväčšia otázka našich dní je, či môže človek žiť bez Boha. Môže človek žiť bez Boha? A on ako položil túto otázku, tak otvoril, otvoril celú, celú sféru diskusí, rozmýšľaní, rozdelení sa ľudí, keď na jednej strane jedni hovoria, jasné, že môže a v každom prípade môže, a na druhej strane iní hovoria, ale skutočný život akoby bez Boha nie je možný. Môže človek žiť bez Boha? Dnes si položíme túto otázku, ale nepoložíme si ju len tak na ľahko. Položíme si ju z pohľadu písma, položíme si ju cez jeden príbeh, ktorý nám ukazuje... Pavol Apoštol. Budeme teda dnes sa rozprávať o tom, či človek môže žiť bez Boha, alebo si položíme spolu s Pavlom otázku, či a prečo som veriaci kresťan. Tento príbeh, ktorý budeme čítať zo života Pavla Apoštola, sa nachádza v skutkoch Apoštolov. Pavol je na svojej druhej misijnej ceste a ako ide na tejto svojej druhej misijnej ceste, tak prechádza tým, čo nazývame dnešné Grécko. Posúva sa tam z mesta do mesta, prinášajú evanielium a ako idú Gréckom, Pavol predbieha svojich spolukolegov a ide do mesta Atény. Tam má počkať na svojich bratov, ale tak, ako to už s Pavlom bývalo, on nikdy nevedel len tak počkať. A tak urobil to, čo Pavel Apoštol bežne robil v každom meste. V každom meste a všade, kde šiel. Ako by položil túto pomyslenú otázku, či, či môže človek žiť bez Boha a zároveň odpovedal zo svojej perspektívy, prečo on je veriaci kresťan. Prečo on je verný nasledovník pána Ježiša Krista prečo to pre neho dáva veľký zmysel. A tak prichádza do Aten a naozaj sa to zopakuje, hoci ako by sa dohodli, že počka tých svojich spolubratov, tak ako príde do Aten, tak urobí to, čo urobí vždy. Najprv ide do synagógy. A v synagóge sa s ľuďmi rozpráva o Bohu, rozpráva sa o tom, že Boh poslal svojho syna, Páne Ježiša Krista a hľada tých ľudí, ktorí sú pripravení počuť evanielium. A kdekoľvek z mesta do mesta Pavel Apoštol šiel, Boh vždy pripravil ľudí ktorých srdce bolo, bolo doslova pripravené. Vždy tam boli ľudia, ktorí reagovali a, a zrazu rozumeli, že áno, to, čo Boh zaslúbil, že pošle svojho syna Mesiáša, sa teraz stalo realitou, teraz je ten čas. A znovu a znovu ľudia v synagogách reagovali, tak ako reagovali aj tu v Atenách. Aj v našom bežnom živote je to mimochodom veľmi podobne. Ako by tá prvá vec, ktorá sa veľmi často deje, keď, keď sme medzi ľuďmi, ktorí ešte nepoznajú živého Boha, ktorý možno nemajú zodpovedanú e, tú otázku, či môže človek žiť e, bez Boha. E, nás Boh často posiela k ľuďom, ktorí sú pripravení. K ľuďom, ktorí, ktorí si kladú tie vážne otázky života a zrazu, ako by potrebujú len počuť, potrebujú niekoho, kto možno ich nielen pozve, ale privedie tak, ako Andrej privádzala. Toto robil Pavol Apoštol, robil to aj tu v Aténach. Potom však išiel ďalej a Robil to, čo bežne robieval. A je to veľmi zácne to pozorovať, pretože keď Pavel slúžil v Aténach, my si možno hovoríme, že sme v neviem akej postmodernej Európe, že ľudia sú tak alebo onak zatvorení voči Bohu, ale Pavel, keď prechádzal týmito mestami, prechádzal Gréckom, obzvlášť tam sa píše predtým, ako slúžil v Tesalonike, keď prišiel do Aten, slúžil naozaj v prostredí a v meste, ktoré sa možno podobá tomu, kde slúžime my. A píše sa tam uh, v skutkoch, že tá ďalšia vec, ktorú urobil, je, že chodil po uliciach. A ako chodil po uliciach, hovoril o Bohu. A opäť na tých uliciach nachádzali ľudí, ktorých to zaujímalo. A potom sa píše, že sa pristavili pri ňom tri kategórie ľudí. Pristavili sa pri ňom filozofii, epikurejci a, a stoici a nie je veľmi podstatné, čo každé z nich znamenalo, možno stojíci vám niečo hovoria aj dnes, keď povieme, že niekto na niečo zareaguje so stoickým kľudom, tak si predstavujeme človeka, ktorý na akúkoľvek vyburcovanú situáciu reaguje, reaguje veľmi takým spôsobom odstupu. Stojíci boli ľudia, ktorí sa snažili vysvetliť všetko, čo sa deje nejakým racionálnym dôvodom a snažili sa udržať emócie na úzde. Filozofi si kladli tie veľké otázky života, čokoľvek to bolo. Každopádne, ako bol po uliciach, zastavili ho tieto tri typy ľudí a pozývajú ho do aeropágu, pozývajú ho do toho, čo by sme dnes mohli povedať, že je, ani to nepreženiem veľa, ak poviem, univerzitné centrum. Miesto, kde sa schádzajú múdri ľudia tej doby. Miesto, kde sa schádzajú vážení ľudia tej doby. A majú veľmi rozdielný názor, aké je to posolstvo Pavla Apoštola. Niektorí hovoria, že je to úplné bláznostvo, niektorí hovoria, že je to iné náboženstvo, niektorí hovoria, že je to nezmysel a niektorí hovoria, že je to hodné toho, aby sme to počuli. Aj my sa často nachádzame v živote veľmi v podobných situáciách. Ľudia sa nás pýtajú, prečo robíme to alebo ono a my povieme, ja som kresťan. A teraz zrazu tá reakcia je, je veľmi, veľmi rozdielná. Pre niektorých je to na zasmiatie, pre niektorých je to, tak dlho som už chcel vidieť skutočného kresťana, povedz mi toto, toto, toto. To. Takže veľmi podobné boli aj tie reakcie na Pavla. Každopádne Pavol je pozvaný v tej 17. kapitole, aby, aby hovoril o tom, čo je jeho posolstvo, aby hovoril o svojom kresťanstve, aby mohol možno povedať jasne, tak ako to on vidí, tak ako to on zažil, prečo som veriaci kresťan. A tak 17. kapitola od 22. verša nám popisuje, a ako Pavel Apoštol hovorí o svojom kresťanstve, ako sa tam postavil do toho slávneho aeropágu. Bolo tam množstvo ľudí, ktorí boli nadšení, množstvo ľudí, ktorí, ktorí išli po ňom a boli radikálne nespokojní a hovorí tu tu známe vyznanie, známe posolstvo, známu odpoveď na otázku, prečo som Kresťanom. Čítajme teda skutky 17. kapitolu od 20, 22. verša. Slovo Božie tu znie nasledovne. Pavol si zastal do stredu Aeropágu a povedal Muži Atenčania, podľa všetkého pozorujem, že ste mimoriadne nábožní. Keď som prechádzal a prezeral som si vaše svetine, našiel som aj oltár s nápisom Neznámemu Bohu. Ja vám teraz teda hlásam to, čo uctievate, hoci to nepoznáte. Boh, ktorý stvoril svet a všetko, čo je v ňom, tento Boh, keďže je pánom neba i zeme, nebýva v chrámoch zhotovených rukami. Ani, sa, ani si nedá slúžiť ľudskými rukami, ako keby niečo potreboval. Veď on dáva všetkému život, dých a všetko. On z jedného stvoril celé ľudské pokolenie aby obývalo celý povrch zeme. Vymedzil ľuďom čas a hranice bývania, aby hľadali Boha, či by ho nejako nenahmatali a nenašli, hoci od nikoho z nás nie je ďaleko. V ňom žijeme, hýbeme sa, ako to povedali aj niektorí vaši básnici, veď jeho rodom. Nuž, no ak sme Božím rodom, nesmieme sa nazdávať, že božstvo sa podobá zlatú striebru, či kameňu, výtvoru ľudského umu a zručnosti. Boh skončil s časom nevedomosti a teraz ľuďom hlása, aby všetci a všade robili pokánie. Lebo určil deň, keď bude spravodlivo súdiť celý svet skrze muža, ktorého ustanovil. Všetkým o tom poskytol spolahlivý dôkaz, keď ho vzkriesil z mŕtvych. My čítame túto reč a počúvame to ako, ako množstvo vecí, ktoré Pavel vypovedal, ale, ale tá vášeň, s ktorou to on hovoril, to, ako odovzdal toto posolstvo, pohlo celým tým davom. Pretože odpovedal na otázku, prečo som kresťan spôsobom, ktorý sa ich dotýkal na každej úrovni. Dotýkal sa ich každ, na každej úrovni bytia, tak ako nás Boh stvoril. Brat pastor Tim Keller slúži v New Yorku viac ako 20 rokov. Pri, prijal povolanie slúžiť mestu New York v období, keď sa o New Yorku hovorilo, že je to mesto zatvrdené, že je to mesto, ktoré nepozná Boha, že je to mesto, ktoré nechce Boha a preto sa rozhodol, že príjme to Božie volanie a pozvanie a bude prinášať evanielium spôsobom, aby, aby mu New Yorkčania porozumeli spôsobom, aby New York prijal pána Ježiša Krista. Pred, nedávnom sme tam aj s Tomim boli na konferencii a videli sme, ako, ako množstvo zborov, niekoľko tisícových zborov postalo za to posledné obdobie. Preto, lebo skupina ľudí sa začala modliť za to mesto. Skupina ľudí začala snívať a dôverovať Bohu, že sú poslaní do New Yorku v ich prípade. A tak ako Pavol v tomto momente bol v Atenách, my sme možno v Bratislave, v Pezinku, v Bernolákove, kdekoľvek sme, ale verili, že Boh im dáva posolstvo a dáva im odpoveď na otázku, prečo som veriaci kresťan. A práve Tim Keller hovorí, že odpoveď na túto otázku, posolstvo Evanielia Pane Ježiša Krista, sa nás dotýka v troch oblastiach. Hovorí, že posolstvo Ježiša Krista, alebo odpoveď na otázku, prečo som kresťan, sa nás poprvé dotýka v našej mysli, v našom intelekte. A odpovedá na tú otázku, prečo som kresťan v našej mysli. A to v našom je, lebo to dáva zmysel. Lebo Boh mi dáva zmysel. A presne takto Pavol začína e, tú svoju reč v tomto aeropágu. Teda Božie posolstvo, Božia realita sa nás dotýka v našej mysli. Boh je pravda. Boh je všemohúci a múdry a dotýka sa našej mysle, premenia na našu mysel. Teda poprvé, dotýka sa našej mysle, lebo Boh dáva zmysel. Po druhé, Boh je osobnou skúsenosťou. A teda my sa posúvame a, a odpovedáme na tú otázku, prečo som kresťan. Poprvé preto, lebo, lebo to dáva zmysel, lebo som tomu porozumel, lebo som pochopil, že je Boh, lebo, lebo som zažil osvietenie a tak. A po druhé, lebo som ho osobne zažil. Boh je prežiteľný, Boh je zažiteľný. A Pavol im odovzdáva v tejto krátkej reči aj túto časť posolstva. A po tretie, tým Keller hovorí, to, ako sa premieňame, to, ako odpovedáme na otázku, prečo som kresťan, po tretie súvisí s ľuďmi, ktorých som stretol. S ľuďmi, ktoré, ktorí mali svedectvo o tom, že Boha stretli. Teda súvisí s našim okolím, lebo poznám veľa ľudí, ktorí ho poznajú tiež. Poďme sa dotknúť všetkých týchto tri oblast, troch oblastí, ako, ako budeme pozorovať tú Pavlovú reč a predstavte si ho, ako stojí v tom aeropágu a predstavte si ho, ako, ako možno sú nabrúsení ľudia proti nemu a on zvestuje posolstvo a odpoveda na otázku, prečo som kresťan. A my to prečítame ako tých pár veršov a, a možno biblický text, ale to, ako to Pavol hovoril, bolo, bolo vášnivé a dotýkal sa všetkých týchto troch oblastí. Takže najprv tá prvá oblasť, oblasť, oblasť intelektuálna, oblasť pravdy, oblasť nášho rozmýšľania. A to, ako to Pavol uchopuje, je je to, že začína rozprávať, začína argumentovať, začína vysvetľovať, začína hovoriť o tom, som kresťan, lebo mi to dáva zmysel. A ťa, Erik, môžem poprosiť ten prvý slajd, prečítame si tie verše 23 až 25, kde Pavol o tom hovorí. Keď som sa prechádzal, hovorí Atenčanom, keď som sa prechádzal a prezeral som si vaše svätine, našiel som aj oltár s nápisom neznámemu Bohu ja vám teraz teda hlásam to, čo uctievate, hoci to nepoznáte. Boh, ktorý stvoril všetko a všetko, čo je v ňom, tento Boh, keďže pánom neba i zeme, nebýva v chrámoch zhotovených rukami, ani si nedá slúžiť ľudskými rukami, ako keby niečo potreboval. On je ten. On dáva všetkému život, dých a všetko. Je to mýtus, že naša viera nemá nič spoločné s našim rozumom. Niekedy, keď hovoríme o viere, keď hovoríme o vzťahu s Ježišom Kristom, tak ako keby ľudia si mysleli, že keď chcem veriť, tak musím vypnúť svoju hlavu, tak musím vypnúť svoj rozum. Niekedy sa to tak interpretuje, alebo je to tak vnímané, že viera je totálne vzdialená od e, rozumu a rozmýšľania. A samozrejme, našim rozumom a rozmýšľaniem nikdy neobstiahneme Boha, ale zároveň Pavol tu krásne ukazuje Atenčanom a, a hovorí aj nám, že viera nie je vzdialená rozmýšľaniu. Veríme v Boha, ktorý je vševedúci. Veríme v Boha, ktorý všetko vymyslel. A prečo by sme si mysleli, že veriť v tohoto Boha znamená... Že nemôžeme pri tom rozmýšľať. Že nemôžeme si klásť otázky. Že nemôžeme mať pochybnosti. Že nemôžeme uh, rozmýšľať nad tým, ako to s našim životom je, o čom náš život je, prečo sme naozaj tu. A Pavol chytá Atenčanov presne tam, uh, kde oni akoby skončili so svojim rozmýšľaním. Kladenie otázok, o čom je môj život, kladenie otázok o Bohu, kladenie otázok, Bože, kde si, keď ťa ja potrebujem je kladenie správnych otázok. A Atenčania v hľadaní svojej cesty, v hľadaní svojej cesty v, tom, v tej filozofii, v tým množstvo, množstve božstiev, urobili jednu veľmi úprimnú vec. Uprostred tých všetkých oltárov, ktoré postavili rôznym božstvam, postavili jeden oltár, ktorý nazvali oltárom neznámemu Bohu. Úprimne priznali, že niekde v hlboko nich je hlboká otázka. Je... Niekto viac je niečo viac ako to, čo sme doteraz poznali, ako to, čo sme doteraz chápali. A Pavel Apoštol sa dotýka presne tejto oblasti. Dotýka sa toho momentu, keď ako by ich myslenie, ich schopnosť uh, odpovedať na otázky, hoci boli známi tým, že veľa debatovali, trošku málo robili, boli známi tým, že to boli mysliteľia a, a všetky tieto veci. Napriek tomu ich myslenie prišlo ako by do bodu uh, istého neznáma. A preto budujú tento, tento trón neznámemu Bohu. A Pavol poštol sa ich chytá presne, presne, v tomto momente. A hovorím im o tom. Mám odpoveď na vašu otázku. Je Boh, ktorý dáva zmysel, dáva odpoveď, dáva hlbokú odpoveď na to neznámo, ktoré je akoby v každom z nás. A rozpráva im príbeh stvorenia. A rozpráva im príbeh o jedinom Bohu. O Bohu, ktorý je stvoriteľom. A hovorí im o tom, že kresťanstvo je príbeh, je Božie pôsobenie, v ktorom sme boli dobre stvorení. Odkrýva pred nimi to, že Boh stvoril všetkých nás. Boh je zdrojom každého života. A ako im rozvíja ten príbeh, tak im rozpráva o tom, že boli sme dobre stvorení. Viete, Boh keď existoval vo väčšnosti skôr ako bol človek, skôr ako bol stvorený človek. Čo myslíte, čo bol motiv Boží pre to, aby stvoril človeka? Mal, mal všetko. Spoločenstvo je, je veľmi dobrá odpoveď. Áno, verím, že Boh stvoril človeka, pretože túžil po spoločenstve, ale dokonca by som šiel ďalej. Boh stvoril človeka preto, lebo túžil sa zdielať s láskou, s radosťou, s dobrotou, ktorú zažíval. Verím, že hlboko v Božom motíve, v motíve toho, prečo sme boli stvorení, bola túžba Boha zdieľať to, čo je v nebi, s nami tu na Zemi. Do tohoto samozrejme a Pavol to odkrýva pred nimi. Teraz tu sú tí ľudia, ktorí hľadajú odpoveď, ktorí hľadajú odpoveď na otázky, prečo je nespravodlivosť, prečo je zlo. Všetky tie otázky, ktoré si kladieme aj my. A Pavol im tu prinaša tú perspektívu Boha. Boh, ktorý bol dokonalou láskou a je dokonalou láskou. Boh, ktorý mal všetko to dobré, stvoril človeka, stvoril každého z nás, pretože sa chcel sdielať s tým dobrým. To je hlboko za Božím srdcom. Samozrejme, a Pavol tam hovorí o pokáni, do tohoto príbehu prišiel hriech a radikálne e, znemožnil e, z našej strany e, to, aby sme boli súčasťou tohoto Božieho zámeru. Aby sme mohli byť ďalej súčasťou e, toho Božieho zamýšľania, keď chce zdieľať to dobré, tú lásku, tú, tú, tú veľkosť Božiu. Cesty medzi človeka a Boha sa dostáva hriech. Hriech, ktorý sme sami dobrovoľnou vôľou vypôsobili a hriech, ktorého súčasťou sme my všetci. A tak medzi nami a Bohom je táto priepasť. A pre ľudí som presvedčený, že to bolo oči otvárajúce. Pre človeka, ktorý beží cestu svojho života a možno naozaj snaží sa o ten stan uh, nad sebou, keď zrazu sa pozrie na tie hviezdy, keď zrazu vidí tú perspektívu, že ten Boží zámer, zámer uh, nebeského Otca, bol, aby zdieľal to dobré, čo je v nebi. Boží zámer nebol, aby, uh, aby človek žil v hriechu, aby bol zotročený, aby bol v bolesti, aby bol vo všetkých týchto veciach. Avšak hriech spôsobil toto oddelenie. A zrazu, ako sa vykreslí ten obraz, aj, aj pred Atenčanmi, aj, keď, aj pred kýmkoľvek z nás, tak je v nás túžba, vášeň, otázka, urgencia. Čo sa dá spraviť s tým hriechom? Čo sa dá spraviť, aby som mal prístup k tomuto nebeskému otcovi. A Pavol, eh, Pavol to otvára otvára pred nimi, ako Boh môže byť na jednej strane spravodlivý a na druhej strane môže milovať. A hovorí o Ježišovi Kristovi, hovorí o zmrtvých staní pána Ježiša Krista. Ale to, čo Pavol tu robí, je tak silné aj preto, lebo hovorí o otázkach, ktoré trápia ľudí. Hovorí, odpoveda na otázku, prečo je kresťanom, prečo je veriacim kresťanom a, a vysvetľuje Atenčanom, lebo to dáva zmysel. Lebo je dobré klasy otázky a Boh má odpovede. Lebo veríme Bohu, ktorý je múdry Boh, je veľký Boh. A tam, kde končí náš rozum a tam, kde končí náš intelekt, prichádza Božia prozreteľnosť, Božia veľkosť a Božia múdrosť. A áno, je tu priepas, ktorá nás od nej oddeluje, ale áno, je tu riešenie, ktorým je syn Boží Panežiš. Kristus. A tu to dostáva Atenčanova. A, a, a ktokoľvek počuje takéto posolstvo, ktokoľvek zažije od nás e, to, to nakreslenie toho, aký je Boh v skutočnosti, a ide to autenticky z nás, si kladie otázku, čo môžem urobiť preto, aby som mohol byť bližšie tohoto Boha, čo môžem urobiť, aby som ho poznal osobne, čo môžem urobiť, aby aj ja som s ním mohol mať osobný kontakt. Pavol však neostáva len v tejto úrovni. Evangelium nikdy nie je len o hlave, nie je o argumentoch, nie je len o zhrnutí pravdy. Áno, poznáme pravdu a pravda nás vyslobodí. Avšak evangelium ide ďalej ako pravda. Ono existuje ako pravda. Ono je je vypovedateľné ako pravda, je vypovedateľné ako, ako božie zabezpečenie smerom ku nám. Dá sa porozprávať o tom, aký Boh skutočne je. Avšak keby to ostalo len tu, tak to nezašlo dosť ďaleko. A preto Pavel otvára aj pred Atenčanmi druhú oblasť. A to je oblasť osobnej skúsenosti. Prečo som veriaci kresťan? Lebo som to osobne. Zažil, Lebo sám mám túto skúsenosť. Ak si prečítame v tých skutkoch v 17. kapitole, verše 27 a 28, oni hovoria, aby hľadali Boha, či by ho nejako nenahmatali a nenašli. Hoci od nikoho z nás nie je ďaleko. V ňom žijeme, v ňom sa hýbeme a sme, ako to povedali aj niektorí vaši básnici, hovoriac do toho atenského kontextu, sme jeho rodom. A Pavol zrazu akoby obracia tú tému a hovorí, nestačí, ak toto všetko viete, nestačí vám vedieť, že sú odpovede na otázky k tomu, aby si, aby si zažil plnosť Evanielia. potrebuješ, potrebujem osobnú skúsenosť, potrebujem ho osobne zažiť. Potrebujem ho doslova osobne stretnúť. Hovorí sa príbeh o jednom známom fyzikovi, ktorý prednášal na jednu veľmi špecifickú tému, takže bol veľmi ťažko nahraditeľný. A ako ho viezol jeho šofér na ďalšiu prednášku, tak e, sa cítil veľmi zle. A hovorí tomu šoférovi, ja to asi nedám. Ja to fakt nedám. Celkom mu dobre rozumiem, mne sa raz stalo Nebudem špecifikovať, už to bolo dosť dávno na to, že to môžem povedať. Uh, mal som sobašiť a niekedy sobašíme spolu dva a niekedy sobašíme uh, jednotlivo a v tomto momente som sobašil sám a prišla na mňa tak obrovská nevoľnosť, ktorú nebudem viac popisovať, že ja som si kladol otázku, či to dám. A, a nechal som sa zobrať na ten sobaš a, a ešte, ešte ako, ako bolo 5 minút pred začiatím, som fakt nevedel, či fyzicky to dám. Dobrá správa, snubenci, dal som to, verím, že, uh, že sa nám to vždy podarí dať. Ale tak tento fyzik uh, sa cítil veľmi zle a hovorí šoferovi, ja neviem, či to dám. A tento šofer mu hovorí, nechcem vás uraziť, pán doktor, ale ja som to počul už tisíckrát, čo hovoríte. Nikto to nepočul toľkokrát ako vy. Čo keby sme sa vymenili? Vy sa môžete obliecť do mojej šoferskej uniformy a, a ja tú prednášku dám, ja som to fakt tisíckrát počul, myslím, že to dám. Ale ten profesor fyziky sa cítil tak zúfalo zle, že hovorí, vieš čo, horšie nemôže byť, skúsme. Tak sa prezliekli, tento doktor fyziky sa obliekol do toho šoferského oblečenia a, a, a naopak. A tento šofer teda išiel, predstúpil pred ctené publikom a, a začal prednášať e, o tej špecifickej téme, e, špecifickej oblasti fyziky. A, a šofer sedel niekde vzadu, bolo mu, bolo mu na nič a bol, bol prekvapený ako ten skutočný šofér v jeho oblečení tú prednášku excelentným spôsobom dal. Prosto tisíckrát to počul, všetky fakta vedel povedať, ani raz sa nepomýlil, nevedel tomu uveriť, ako, ako špecificky všetko odovzdal, ani raz sa nepomýlil. A potom prišiel čas na otázky a odpovede. A niekto sa pýta, a dal prvú otázku a uh, tento šofér, skutočný šofér, počuje túto otázku a, a nemal páru, tak sa zamyslela a hovorí, viete čo? Ne, ne, neúraste sa, ale to je tak jednoduchá otázka, že ešte aj ten môj šofer vzadu vám na ňu celkom kľudne odpovie. <rý> Môžeme vedieť všetky fakty a celú pravdu a je to dôležité vedieť všetky fakty a pravdu. Ale potom je osobný element, lebo ja som ho stretol osobne. Boh je osobný. Evangelium správa kresťanstva, tak ako je správou porozumiteľnou. E, prichádza niekde v momente, keď náš rozum dochádza nakoniec, keď, keď niekde stávame oltár e, tomu neznámemu Bohu, niekde tam prichádza Božia múdrosť a prozreteľnosť a pred nami sa naozaj otvorí zjavenie, ktoré zmení náš život. Ešte raz, je to zjavenie toho, že Boh nás stvoril so zámerom, že chcel sdielať e, dobré lásku a veľkosť svoju. Prišiel hriech a je tu tu, je tu problém, ale je tu riešenie na hriech. A to, toto je tá pravda. Avšak poznať túto pravdu teba a mňa nerobí kresťanom. Nie som veriaci kresťan, pretože toto všetko viem, hoci som to potreboval vedieť, potreboval som to počuť. Písmo hovorí o tom, ako môžu uveriť, keď nepočuli. Máme zodpovednosť, aby ľudia počuli. Ktorýkoľvek z nich v tých kategórií. Máme zodpovednosť, aby ľudia počuli. My znovu a znovu potrebujeme počuť. Keď rozmýšľaš o tom, či potrebuješ čítať každý deň písmo, keď rozmýšľaš o tom, či potrebuješ raz, áno, potrebujeme počuť. Ale Evangelium zasahuje osobne. Boh je osobný. A Atenčania toto počuli. A Pavolín to tak krásne hovorí. Krásne im to vykresluje, používa také, také, také tak zrozumiteľné slova. Či by sme ho nemohli nahmatať? Nie je to niekedy pocit, ktorý máme, Bože, tak rád by som ťa nahmatal, cítil by som ťa. Chcel, či by sme ho nemohli nájsť? A Pavol hovorí, áno, môžeme ho nahmatať, áno, môžeme ho nájsť, áno, môžeme mať osobnú skúsenosť. V ňom, a on je dokonca veľmi blízko nás. A toto je tá Pavlova rada k osobnej skúsenosti, k tej druhej oblasti, ako sa nás Evangelium dotýka. A teda tej oblasti veľmi, veľmi osobnej, osobnej skúsenosti. A hovorí, ľudia, nebojte sa, nie je to ďaleko. Niekedy tak sedíme a počúvame bez ohľadu na to, či sme kresťania, alebo sme práve tí hľadajúci. A máme z nejakého dôvodu pocit, že, že Boh je tak ďaleko, že je nenahmatateľný, že je nenajditeľný. A Pavel hovorí, to je mýtus. Chcem vám povedať, on je tak blízko. On je tak blízko. A uh, som kresťanom preto, lebo to dáva zmysel, lebo Boh má odpoveď na hlboké otázky môjho bytia. A nie, nie je to pravda, že na to, aby som veril, potrebujem vypnúť svoj rozum. Skôr, až keď príde môj rozum k úplnej hranici, vtedy, vtedy začínam rozumieť a otvára sa mi múdrosť a veľkosť Božia. A áno, toto nie je len v rovine filozofie, nie je len v rovine pravdy, ktorá sama o sebe vyslobodzuje, ale je to v rovine osobného zážitku. Je to v rovine toho, že sám môžem Boha zažiť. Boh je tu osobný. Nestačí, ak si zoberieme informáciu dnes ráno. Je, je dôležité, aby bola osobnou. Boh je Bohom blízkym a osobným. Je možné ho hľadať a nájsť. Je možné ho nahmatať, lebo nie je, nie je ďaleko. Naše pozvanie, Božie pozvanie cez nás, Božie pozvanie ku nám je pozvaním veľmi osobným. Pamätám si na moment, keď som rozprával s jedným mladým mužom ktorý sa neskôr mi stal veľmi blízky, on mal také otázky viery, či je alebo nie je Boh. Zažil to, že stretol kresťanov. A hovoril, že to bol jeho najsilnejší moment vôbec v uvažovaní o Bohu. Hovoril, poznal som tých kresťanov, boli to jednoduchí ľudia, boli to ľudia, ktorých som intelektuálne, svojim majetkom, svojou schopnosťou žiť úspešný život, prekonával vo všetkom. Ale keď som ich videl na Vianoce, ako prišli spievať koledy, niečo sa vo mne zlomilo. Môj, môj, všetko to, čo som mal a vedel. Mi nestačilo, lebo som vedel, že títo jednoduchí ľudia majú niečo viac. Tak prišiel za mňou, sedel v kancelárii a, a hovorí, e, ak je ak Boh, ja ho chcem spoznať, ale, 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 ale ako to mám urobiť? A ja som mu povedal všetky tieto pravdy o Bohu, ale, ale pre neho bola stále prirodzene tá otázka, ale ja ho chcem zažiť. A ja mu hovorím, po mene som ho oslovil, vieš čo, poďme sa modliť, Boh sa neskrýva na skrývačku. Je niečo, za čo by si chcel, aby sme sa modlili? A verím, že Boh sa má k úprimným. Úprimne je niečo, v čom by si chcel vidieť Boží zásah vo svojom živote. A až o chvíľu som zistil, ako som zariskoval, on mi povedal, vieš čo, áno. Stratil som pred rokom alebo pred dvomi pas a je to, on bol zo zahraničia, a je to veľký problém ho vybaviť, už som prehľadal absolútne všetko a dal mi asi štvorminútovú prednášku, kde všade sa pozrela, čo všetko videl. A to bolo to všetko, čo ja som nechcel počuť a nemal počuť. Lebo som vedel, že sa pozrela absolútne všade a že ten pás nie Hovorí, ak je Boh, tak, tak nech nájdem ten pás. A ja si hovorím, Bože. Spomínal som si na hodiny evangelizácie, či nás učili takto riskovať. Uú. Ale tak som vo viere sa pomodlila, a povedal som, pane, ty sa máš k úprimným úprimne. Tento muž, ťa hľadá naozaj. Ja ťa prosím. Ja neviem, kde je ten pás, ja neviem, či ten pás ešte existuje. Ale prosím ťa, daj sa mu poznať. On sa som rýchlo zarozmýšľal, že či je to vôbec dobrá modlitba, sa modliť, nech sa nájde pás, vôbec už nemusí existovať. Viete, všetky tie veci, ktoré vám napadnú. A, a, tak som sa pomodlil tak diplomaticky, mne je to vzdialené, ale teraz som to urobil, že pane, daj sa poznať tomuto mužovi. Do 24 hodín mi volá a hovorí, že pašo, neuveríš. Upratoval som a zdvihol som monitor. Mladí, bola kedy boli také veľké monitory a, a pod tým bolo také veľké, veľké koliečko, na ktorom to stálo. Zdvihol som monitor a pod tým monitorom, pod tým koliečkom bol môj pas. Všetko som prehľadal, ale toto som nevidel. Boh chce byť osobný Boh. Boh je tu, je skutočný. Je prežiteľný. Modlite sa múdre modlitby, ja som bol vďačný Bohu za milosť, ale, ale, ale Boh je osobný, je zažiteľný. A Pavol to tuto v Aténa dal. A títo ľudia boli dotknutí a boli premenení. A to nás dostáva k tretej oblasti, ktorú, v ktorej sa dotkneme veľmi rýchlo, aby sme mali čas aj dnes predstúpiť pred živého Boha. A dovoliť, dovolili mu, aby, aby urobil niečo s nami a urobil niečo, uh, niečo v nás. Tá tretia oblasť, ktorá nám pomáha pri odpovedi na otázku, prečo som veriaci kresťan, uh, hovorí o tom, že, lebo poznám ľudí, ktorí ho poznajú. Teda prvá Boh odpoveda na moje otázky. Keď chcem veriť Bohu, nemusím vypnúť svoj mozog, veríme v najmúdrejšieho Boha, nebojí sa našich otázok. Uh, druhá, Boh je veľmi osobný. A tretia, Boh často koná cez ľudí. Keď odchádzal Pán Ježiš Kristus z tejto zeme, tak tu nechal 12 a niekoľko ďalších, maximálne podľa letníc 120, podľa, podľa toho, koľkým sa ukázal 500 učedníkov, keď to bolo aj 500 ľudí, nechal tu 500 ľudí, ktorým zveril toto posolstvo. Ľudia, ktorí majú, e, majú pravdu, majú majú poznanie, majú to zjavenie a majú osobnú skúsenosť. Majú niečo veľmi hodnotné, čo môžu odovzdať ďalej. Kresťanstvo je veľmi osobné, ale Boh zjavuje jeho bohatosť a jeho širokospektrálnosť cez viacerých ľudí. Neviem, či sa vám stalo. A v tom 31. verši to Pavol naznačuje, ono sa to ďalej tam rozvíja potom. Všetkým o tom poskytol spolahlivý dôkaz, keď ho vzkriesil z mŕtvych. Hovorí tu o ľuďoch, ktorým ukázal, ukázal seba ako bol vskriesený z mŕtvych. Neviem, či sa vám stalo, niekedy ste hovorili, hovorili s niekým o tom, že veľmi nesmelo niečo o tom, že Boh je a on vám povie, to je zaujímavé, lebo pred tromi dňami som stretol niekoho niekde. Prosto Boh používa ľudí. Boh dáva do našej cesty ľudí a nás robí ľuďmi cesty preto, aby ukazoval seba samého to, prečo ľudia môžu sa stať veriacimi kresťanmi, je veľmi často práve príbeh niekoho, kto príde do ich cesty. Buď, buď veľmi nadprirodzeným, alebo veľmi prírodzeným spôsobom. Pavol Apoštol sám hovorí o sebe, kážem včas i, i v nečas. Boh nás môže veľmi nadprirodzene použiť, inšpirovať, teraz je ten čas, prístup, úrob, alebo veľmi prirodzene len tým, ako, ako žijeme svoj každodenný život. Každopádne, Boh v tej ceste hľadania a prichádzania ku nemu, Boh v tej ceste odpovedania na otázku, prečo som veriaci kresťan, používa ľudí. A často Uh, súčasťou tej odpovede je to, že povieme, lebo som stretol ľudí, lebo poznám ľudí, ktorí ho naozaj poznajú, ktorí mi pomohli, ktorí mi povedali tú pravdu, ktorí mi povedali uh, ten príbeh, ktorí ma priviedli, uh, priviedli uh, k tomu, čo oni sami mali, k tomu, čo oni sami... Poznali. Samozrejme, toto je dvojstranná minca a to isté platí opačne. My všetci sme tu preto, aby sme boli takýmito ľuďmi. Aby sme, aby sme boli ľuďmi, ktorí, ktorí majú, nesú, berú to svedectvo a tento príbeh. Lebo niekde vonku je človek, ktorý si jej kladie otázku, prečo by som mal byť kresťanom? Prečo by som mal byť nasledovníkom živého Boha? A my, tak ako Pavol to ukázal Atenčanom, vieme. Vieme, že Boh nám niečo dal. Dal, dal nám pravdu. A dáva to zmysel? Dal nám osobnú skúsenosť. A tá je premieniavca. Kedykoľvek môžeš povedať komukoľvek. Dnes som hovoril s Bohom. A dal mnoho ľudí, ktorí zažili to isté. A pozýva nás, aby sme boli takýmito ľuďmi. Poprosím Riška, aby sa, aby sa pridal uh, na klavíria. Chceme sa v závere tejto bohoslúžby uh, stišiť pred Bohom a dovoliť, aby, aby nás formoval cez toto jeho slovo a cez tento Pavlov príbeh, cez, tento, uh, cez toto Pavlové vyznanie, ktoré zmenilo Ateny. Aby zmenilo aj nás a, a cez nás, aby zmenilo uh, mesto okolo nás Uh, bol jeden muž, ktorý prišiel za pastorom a povedal mu, pastor daj mi uh, on to tak povedal, že vodotesný argument, že Boh je uh, neprestrelný, hovoríme my, daj mi takýto vodotesný, neprestrelný argument, že Boh je a tento pastor mu povedal uh, prečte si nový zákon on hovorí, tam nájdem takýto argument pastor hovorí nie Boh nám nedal vodotesný, nepriestrelný argument. Ale dal nám, ak to tak môžem povedať, a, a necháme to pejoratívne, dal nám vodotesného, nepriestrelného Syna Božieho, Pána Ježiša Krista, ktorý je ultimátnou odpovedou. Preto sme kresťania. Lebo Ježiš Kristus, Syn Boží, prišiel a zrazu to dáva zmysel. A zrazu viem, prečo som tu. A všetky moje otázky boli dobrými otázkami a Boh má na ne odpoveď. Neostalo to však pri odpovedi. Je to osobná skúsenosť, je to moja skúsenosť. Každý máme nejakú. Je to moja skúsenosť, ale nie je jedná a jediná. Je to nová a nová skúsenosť toho, že Boh žije. A v tomto všetkom nie som sám. Sú ľudia okolo mňa ktorí túto skúsenosť majú a nesú. A Boh používa ľudí, obyčajných ľudí, ako sme my, aby táto otázka bola položená pred každého. Aby každý si mohol spokojne položiť otázku, či môžem žiť bez Boha? Je to veľmi osobná otázka. Je to otázka, na ktorú si každý môže zodpovedať len sám. Niektorí hovoria, že môžem. A žijú tak. Niektorí hovoria, že nemôžem, ale, ale neviem ako inak. Pri ľuďoch, ktorí si hovoria, že môžem žiť bez Boha, ako som sa pripravoval a pozeral som si rôzne veci, tak zrazu mi v reklame vyskočila reklama na knihu Pohreb bez Boha a začal som ju listovať. A nebolo to zaujímavé čítanie. Môžem žiť bez Boha? Poďme tak, na to asi neexistuje vedecká odpoveď. Ty sám musíš byť odpoveďou na túto otázku. Viem, že ak bez Boha žijem, tak aj pohreb bude bez Boha. Pavol na však pozýva, na cestu, ktorá je odpoveda na otázku, prečo ja som veriaci kresťan. A tá nám pomáha odpovedi na otázku, či môžem žiť bez Boha. A to, čo hovorí, je premeniavce. Premenilo to život od vtedy po miliard kresťanov. Pretože Boh je Boh, ktorý odpovedá, je osobný Boh. A používa nás ľudí v tomto, ako toto je, jeho posolstvo ide ďalej. Ak vás môžem poprosiť, poď, poďme povstať a... S dovolením sa budem modliť za dve oblasti. Tá prvá sa týka vás, nás, ktorí sme kresťania, ktorí máme odpoveď na túto otázku, prečo som kresťana. Možno ako sme to počúvali, počúvali sme o tej osobnej skúsenosti, tak niekde v nás povstalo niečo také, pane, potrebujem novú osobnú skúsenosť s tebou. V každodennom živote, v každodennom chodení s tebou, v tom, ako opustím niečo zlé a, a, a zažijem tvoje nové víťazstvo. Ak sú tu také ľudia, ktorí vyznávajú, pane, prosím ťa o novú skúsenosť, tak ti chcem povedať, že Boh ti nie je vzdialený, tak ako vtedy, keď si ho prijal, ako svojho pána, spasiteľa, tak aj teraz. Je tvojim osobným, blízkym Bohom. A, a naše svedectvo je svedectvom toho, že Boh je blízko, že, že Boh koná, že je živý, že je ten istý včera, dnes i na veky. Ak si tu a hovoríš, potrebujem novú osobnú skúsenosť, konkrétnu osobnú skúsenosť, prosím, zdvihni svoju ruku, budeme sa modliť na teba, za teba v zmysle Božej pravdy a Božieho pôsobenia medzi nami. Ďakujem za vašu úprimnosť. Boh je osobný Boh. Budem sa modliť za vás. Oče náš drahý, Ďakujem ti za to, že aj dnes ráno si môžeme pripomínať, kto si. Ďakujem ti za to, že aj dnes sme si mohli pripomenúť, prečo si nás stvoril. Pane, od začiatku si nás stvoril preto, lebo si chcel zdieľať to, čo je v nebi, aby bolo aj tu na zemi, aby sme to mohli žiť aj my. Ďakujem ti, pane, môj drahý, že, že, aj do sveta padlého si, si poslal riešenie, ktorým je Pán Ježiš Kristus. A ďakujem ti, že sami máme svedectvo toho, že sme mohli prijať odpustenie svojich hriechov. Ďakujeme ti za tieto život premieniajúce pravdy. Pane, modlím sa aj dneska za tých, ktorí akoby ustali na tejto ceste, možno, možno pribrzdili na tejto ceste, možno padli do hriechu. Pane, prosím, aby tá istá pravda vyznaného hriechu a vyslobodenia a odpustenia sa stala realitou. A modlím sa, pane môj drahý, za všetkých nás, ktorí hovoríme a vyznávame, pane, uprostred svojho života, ako kráčam za tebou v tomto svete, potrebujem čerstvú osobnú skúsenosť. Pane, ja viem, že si osobný Boh a modlím sa, aby takto osobne sme ťa mohli a teraz sa modlím Pavlovými slovami nahmatať a vidieť. Pane, prosím ťa, O, o niečo veľmi hmatateľné a viditeľné, aby sa udialo v živote Každého, kto aj teraz zdvihol svoju ruku ako modlitbu, ako, ako volanie, ako prozbu, Bože, prídi do môjho života čerstvým spôsobom. Lebo, Pane, my veríme, že Ty nie len raz si prišiel a stal si sa našim pánom, ale Ty znovu a znovu cez Ducha Svetého chceš mať spoločenstvo s nami. A odpustí nám, Pane môj drahý, keď sme sa stali neosobnými kresťanmi. Odpustí nám, Pane môj drahý, keď, keď sme si šli svojou cestou, Pane Ježiši, prosíme ťa o osobnosti, blízkosť tvoju v našich životoch. Prosíme ťa o, o tú blízkosť hmatateľnú a viditeľnú. A v tom mene už žehnám každému na tomto mieste. Skrze tvojho Ducha Svetého, ktorého si nám dal a povedal si, že nám ho dávaš preto, aby on tu bol s nami vtedy, keď ty odídeš a uviedol nás do každej pravdy tvojej a zjavil tvoju slávu medzi nami. Pane, prosím, aby sa to dialo aj teraz, ako vo viere sa modlíme a predstupujeme pred teba. V mene Páne Ježiša Krista sa modlím. Amen. A dovolte mi ešte skôr, ako skončíme tieto bohoslužby, sa modliť za tých z vás, ktorí ste možno tu, ale ste hľadajúci, ste tu preto, lebo vás niekto pozval, ale, ale nemáte tú skúsenosť uh, prijatia Pána Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa. Mal veľa otázok, ale, ale neprijal si Pána Krista nikdy ako svojho pána a spasiteľa, ako toho, ktorý sa stáva mostom medzi tebou a nebeským Otcom. Ako toho, ktorý premostuje a, a dovolí, aby Božej odpovede prišli do tvojho života a, a stane sa ti osobným pánom. Ak chceš prijať Pána Krista, je to blízko, nie je to nič mystické ani vzdialené. Môžeš to urobiť modlitbou, v, ktorom, v ktorej ti pomôžeme a v ktorej to vyznáš ako svoje osobné vyznanie. Je tu niekto, kto chce prijať Pane Ježiša Krista ako tú cestu, ktorú Boh dal preto, aby sme sa mohli vrátiť k Nemu. Je tu niekto, kto chce odpovedať uh, Bohu, že, uh, že chcem byť nasledovníkom Ježiša Krista. Chcem ťa prijať, Pane Ježiši, ako svojho pána a spasiteľa. Ak áno, prosím, zvihni svoju ruku, a sme sa modliť s tebou. Je tu niekto taký? chceme, aby každá naša bohoslužba bola miestom, kde ľudia môžu prijať Pána Ježiša Krista, lebo vieme, že je to najväčšia vec, aká sa môže udiať v živote človeka. A nechceme, aby sme o túto príležitosť prichádzali. Je tu niekto taký? Pane Ježiši, ďakujeme Ti za každého na tomto mieste a vyprosujem Tvoje požehnanie a Tvoje pomazanie pre každého z nás. Ako aj pôjdeme do tohoto týždňa, Pane, modlím sa, aby sme boli ľuďmi, ktorí nesú tvoje zjavenie a tvoje svedectvo. Pane, aby sme boli ľuďmi, ktorí odovzdávajú tvoju odpoveď, a prinášajú tvoju skúsenosť a sú tvojim svedectvom kdekoľvek budeme. Mene pánovom žehnám tvojmu ľudu, každému z nás. Amen.